Šíš. Tuto sú dvere do toalety, ktorá, ako som dneska zistila, dosť smrdí. Malovanka. Sorry, baby. Sorry. Rozprávam sa s tebou a nie s mobilom. Of course. Vítejte v mojom novom byte. Podľa mňa je koľko? 9:04. 9:04. Štvrtok? Naposledy podľa mňa, keď sme sa spolu videli, tak som bola totál, že čerstvo rozídená. Teraz som po rozchode. Je middle of kvieten. Mesiac a pol. A už som v sťahovacom ošiali. I'm kind of excited. Teraz budem v tom nepohodlnom období. Teraz som v tom najviac fyzicky, psychicky nepohodlnom období. Mám na vás otázku. Až príliš neskoro v procese som si uvedomila, že ľudia zháňajú bananovky, aby tam zabalili svoje veci a nechodili ako pičusy tam a späť s 3 kuframi. Nehádzali tie veci na jednu kopu v miestnosti s tým, že keď budem mať nasťahovaný nábytok, tak to tam vložím. Na nábytok som si objednala sťahovákov. Mohla som všetko asi dať do 15 krabíc a dať to tým sťahovákom. V pohode. Takto sa sťahuje niekto z vás? Prosím, povedzte mi, že ste zvolili túto techniku tiež, pretože není to prvýkrát, čo to robím týmto spôsobom. Nábytok a ťažké veci dávam sťahovákom a oblečenie a ostatné veci chodím s kuframi, s tými kuframi tam a späť. Chcela som vám len povedať, že som mala pár vážne zlých dní. Takže som zvolila self-soothing mechanizmy, ktoré by som bežne volala self-destructive. Jesť neskutočné množstvo ideálne zmrzliny a binge watch something. Binge eating while binge watching. Right? A na deň číslo 3 už mi bolo tak zle fyzicky aj psychicky. Nemala som dobrý spánok, keďže som zjedla Häagen-Dazs Salted Caramel, ktorý z ničoho nič v našej večierke, kde boli vždy hnusné, zmrzlé, ale z ničoho nič mali Häagen-Dazs Salted Caramel, čo znamenalo, že som ho vykúpila. Čo som mi rozprávala? Aha, no proste, ako není dobre, máš zlý spánok, keď zaspíš, s tým, že ti chodí Parks and Recreation, aj keď to už nepozeráš pred tebou, takto, na tablete. A boli ťa brúško, pretože si proste dal cup Häagen-Dazs. Takže sa zobudíš nevyspatý, unavený. Food hangover is a real thing. Musím, ak viem, ako funguje mozog, ľudský mozog a môj mozog a cítim sa takto na hovno, tak jednoducho sa musím premôcť a ten deň stráviť inak. Už sa nedokážem toto zopakovať deň 4. a cítiť sa zle. Takže včerajšok som mala 1 500 000 prechádzok. Možno 2. Scrollovala som absolútne. Scrollovanie je soul-sucking činnosť. Čo som ešte robila? Absolútne som nebola večer, hlavne už pred spaním 2 hodiny na tablete ani mobile, aby som mala lepší spánok. Čítala som si knižku, varila som si, ďalší veľký act of self-care. Cvičila som, aj keď mi to išlo hrozne, nielen kvôli operácii, ale aj kvôli tomu, že 4 dní som jedla hlavne cukre. Takže som robila veľa týchto veľmi dobrých vecí pre seba, čo si myslím, že není v reálnom, nedá sa to robiť každý deň. Príjmu tú zodpovednosť za svoj fucking život, veď ako kto iný to urobí. Takže urobila som týchto vecí viac a zaspávala som s tým, že sa cítim perfektne, aj keď fyzicky som sa cítila semi-perfektne, ale v mojej mysli som sa cítila úplne
som nechcela o tomto rozprávať. Asi som iba chcela byť transparentná, aby ste si nemysleli, že rozchod je najviac vzrušujúce, skvelé obdobie, ak teraz tak vyzerám, ale jednoducho nechce sa mi teraz rozprávať, idem... Viete čo? Chcela som sa prejsť teraz. Môj plán bol na Mirak do lekárne, pretože mi dochádza jeden facial gel na tvár, čistiaci. A myslím si, že tam je šanca, že ho majú. Ale asi úplne nie je romantické sa prechádzať s týmto. Takže čo urobíme? Chcem si sem priniesť nejaké veci, tak asi vtedy to potom zoberiem. Čo vy na to? A potrebujem čúrať, ale vôbec sa necítim, že by som sa ešte v tomto byte vyčúrala. Není tu mydlo, není tu... Ale tak tu je. Nemám tu nejaký sprcháč? To už si zlatý vyriešim sama. Dobre? Ale ďakujem, že... Hej, Kristina, ako si to vyriešila? Nás to hrozne zaujíma. No, počúvaj, našla som si tu vlhčené ovrusky na riť. See you later, apartment. Mám neskutočnú chuť si po ceste kúpiť kafe sebou, ale dneska už som kafe mala a mám sa stretnúť medzi 11. a 11:30 s kamoškou na kávu. Takže musím odolať si kúpiť kávu. A ideme sa spolu prejsť. Viete, koľkokrát som bola na farmárskych trhoch na Ježáku, kde som teraz teda rok bývala dohromady? Niečo si kúpiť? 0. Som sa zlakla. Táto kapusta reprezentuje všetko, čo som tento rok mohla mať a nemala. Čauky! Hi! Pigeon! Whatever. Foďte nás. Trubkama. Môžete zamávať. Jo. Nikdy som sa nestotožňovala s nikým viac, než s týmto slniečkom. I'm happy, but I'm like... Oh. Look! A to je ten lepší kufor. Je 10:15 a ja som znovu tu. Piatok! Kúpila som si nový prírodný deodorant včera. Tak toto vyzerá. Včera som sem ešte išla raz s nejakými kuframi, ktoré som potom hodila sem, poznáme to. Áno, chápem, robím nejakú stupidnú vec a som fully committed. Takýmto spôsobom to proste presťahujem. Ja neviem. Bola som už dosť vyčerpaná a potom som do 2:00 rána vymazávala a ukladala veci na pamäťovú kartu, pretože sa už nedalo natáčať na mojom mobile. Mám toľkoto voľnej pamäti na iCloude, vôbec nechápem, čo sa deje, vôbec nerozumiem, prečo nič s ničím. Takže si myslím, že som tomu trošku pomohla týmito, 6 hodinami, kedy som sa tomu venovala. Anyway, plánujem si teraz dole ísť dať kávu a vycikať sa, a napiť sa vody, pretože môj problém stále pretrváva. Necítim sa, že sa môžem ani napiť v
v týchto priestoroch, keď vyzerajú takto. Toto je moja kuchyňa momentálne. Takže idem si vziať tú kávu, aby som si dala kávu, pretože káva je super. A idem sa tam vyčúrať a dať si aj pohár vody. A potom sa s vami spojím. Vítajte v mojej vani. Ja som veľmi nadšená! Nie je žiadne tajomstvo, ako to tu vyzerá momentálne. Je nedeľa. Neviem, koľko hodín môže byť, tak 10? Neskutočne sa teším na to, ako to tu budem potom chystať a všetko. Dneska je prvý letný deň, alebo teda myslím to tak ako 25 stupňov, že je dneska prvýkrát. Ale včerajšok som si veľmi užila, mala som nádherný deň. Vedela som, že dnešok bude pre mňa náročný, takže som chcela vybalansovať to a strávila som v rigrových sadoch celý deň. Takže sa teším, že mám možnosť mať tento krásny byt, že mám možnosť si to tu nachystať, že svieti slnko a budem mať takýto krásny prvý sťahovací deň. Idem na raňajky. Môžete kľudne zostať tuto, kúpkajte sa, ozvem sa vám. Mega sa teším z tohto zrkadla. Môžete vidieť moje úžasné outfity. Dneska je to turista na dovolenke. Tak už vieme, kam sa hodí najviac. Mne to tak nehralo na tej Božibojovej. Tuto vidíte na tej tmavej. Že? A ešte jak sú tu tie limetkové, tieto, vieš, s tou žutou. Jo.